Čau bikery, zdravím z nového dielu Bike Mission. V dnešnom dieli sa pozrieme na pár tipov, čo robiť a čo naopak nerobiť, keď idete jazdiť a ako sa správať alebo naopak nesprávať, takže poďme na to. Dnešné informácie sú pre niekoho úplná samozrejmosť a to budem veľmi rád, ak si po pozretí tohto videa povie, že však to som všetko vedel, alebo takto to presne robím. Ale pre niekoho to samozrejme nie je, takže poďme pekne po poriadku a začneme hneď prvou vecou. Veľmi vám odporúčam, aj kvôli vám samým, aj kvôli kamošom, s ktorým jazdíte, vždy pred každým jazdením venujte bicyklu 5 minút a skontrolujte si, v akom je stave, či máte nafúkané kolesa, samozrejme aj predné, aj zadné, či máte dotiahnutý výplet, utrite a namažte si reťaz, skontrolujte si, či máte bike dotiahnutý a či nemáte nikde vôľu ani nič podobné. Nestane sa vám potom, že vám to pokazí celý deň jazdenia a ani vašim kamošom, že vám budú s tým musieť pomáhať, budete musieť riešiť nejaké opravy a tak podobne. Naozaj tých 5 minút pred jazdením úplne stačí, dokážete to celé skontrolovať a máte oveľa príjemnejší deň. Druhý tip, veľmi často sa s tým stretávame, hlavne u začiatočníkov, pri vyšlapoch si tzv. Derú reťazku a kazetu. Veľa ľudí, alebo teda najmä ľudí, ktorí šlapávajú často do kopca, vedia ako na to, ale radiť do kopca nie je úplne jednoduché a musíte sa to naučiť, aby ste neradili zrovna vtedy, keď máte najväčší záber, keď najviac tlačíte do pedálov, pretože vydáva to naozaj škaredý zvuk, trpí tým reťaz, trpí tým kazeta. Vždy sa snažte radšej pri tom vyšlape zašlapať trošku viac, spraviť pár rýchlych otáčok, aby ste sa rozbehli, potom zaradiť o niečo ľahší, predpokladáme, že teda ľahší, a zase znova točiť ďalej. A v tom voľnom momente, kedy šlapete tie ľahšie otáčky, tak krásne prehodíte, je to takmer bez vydania akéhokoľvek zvuku, krásne hladké a uvidíte, odvďačí sa vám tým celý bicykel, lebo vám všetko vydrží dlhšie, nebudete musieť za pol sezóny meniť celý reťazový kit a takisto ušetríte uši nepríjemným zvukom. Tretí tip, najradšej by som bol, keby toto vôbec hovoriť nemusím, ale bohužiaľ musím, lebo sa s tým stretávame stále. Prosím vás, to, čo si na trail so sebou donesiete, tak si to zoberte aj domov. Nenechávajte ani na svojich trailoch, ani na svojich tratiach, ani na cudzích žiadne odpadky, či už je to z nejakých náhradných dielov, ktoré ste museli použiť pri oprave, alebo najčastejšie samozrejme teda obaly od gelov, od tyčiniek, od energetických nápojov, od čohokoľvek. Ak ste schopní to na ten trail doniesť, tak ste schopní to zobrať aj so sebou domov, poprípade ešte môžete byť o to lepší, že zoberiete aj po niekom druhom, keď už niekoho takto vychovať nevieme. Snažte sa byť ohľaduplný voči druhým, voči prírode a tak ďalej. Naozaj je to najmenej a myslím, že tak by sa mal správať každý, nielen cyklista. Štvrtý tip, nebuďte sebci. A keď idete na bicykel, a samozrejme nie je to narýchlo, vozvite sa kamošom, vždycky je lepšie jazdiť s niekým, je to zábavnejšie a nestane sa vám potom, že keď dáte večer príbeh z toho, ako ste boli na bicykli, tak vám niekto bude nadávať, že ani sa nevieš ozvať a tak podobne. Väčšinou sa v okolí nájde niekto, kto s vami pôjde a vraví, myslím, že to je oveľa väčšia zábava. Takže dajte vedieť, kde sa vozíte, veľmi veľa ľudí sa rado pridá, hlavne keď je parádne počasie a ľudí to ťahá von. Takže stačí zodvihnúť telefón alebo otvoriť Facebookčik, napísať jednu správu, idem tam a tam, budem tam vtedy a vtedy a môžete sa voziť spolu. Na dnes posledný, piaty tip sa týka umývania bicykla. Poznám veľa ľudí, ktorí mi povedia, že dneska na bicykel nejdem, lebo sa mi ho nechce umývať. K tomuto jedna vec, je to veľmi individuálne, niekto má ten bicykel najradšej, keď je úplne vyblišťaný, vždy keď sa na ňom ide odviesť, čo je samozrejme super, nikomu to neberiem, ale pamätajte, že ak máte na bicykli trochu špiny alebo trochu nečistoty, ten bicykel nemusíte po každom jazdení vyvapkovať, celý rozobrať, vysušiť do sucha, na novo namazať a tak ďalej, pretože potom sa budete voziť raz za 2 týždne, lebo sa vám nechce celé toto absolvovať. Ale keď je jar a ten podklad je ideálny, že nie je až tak veľa blata, ale je naozaj príjemne, sem tam trošku bláto frka,
kľudne sa choďte voziť a stačí ten bicykel doma potom utrieť handrou, vyčistiť reťaz, namazať ju, po prípade poutierať prúženie a to je všetko, čo musíte spraviť, takže neumývajte bicykel vápkou za každú cenu, aj pri malých nečistotách, vydrží vám dlhšie, nebudete si mať toľko roboty a keď vás niekto zavolá na bicykel, tak mu nepoviete, že nejdete, lebo máte umytý bike. Tak toto je na dnes všetko, pár začiatočníckych tipov, hovorím, ak ich už poznáte a riadite sa nimi, som za to veľmi rád. A kto nie, skúste nad nimi pouvažovať. Myslím, že všetky sa hodia. A budem rád, ak budete sledovať videa ďalej a vidíme sa na budúce. Čaute!